dojít suček, Chiang Mai. Na vrchole hory bol zaujímavý vat, tradične všetko pozlatené, všetko sa blíšťalo. Bol odtiaľ krásny výhľad na Chiang Mai. Chưa? Cái bên quỳ này. Cestou dole máte ochutnal Na druhý deň bol pripravený veľmi bohatý program, hneď ráno vyrazili na výlet do džungle. Ráno nasadli do minibusu a vyrazili smerom k národnému parku Doi Inthanon. Výlet sa začal návštevou dediny horského kmeňa Lisu. Ďalšou zastávkou boli slony. Vošli sme do lesa, prišli k drevenému lešeniu, pri ktorom stáli slony. Každý slon mal na chrbte sedalo pre dvoch a na jeho hlave sedel pohonič. Zazrieme sa na slonovi. Ban, nó lắm nữa, vậy thay là có được gà này. Nó thay còn lá lệ u rồi. Thất cơ này nhỉ. Nó gì lên này, deck lên này. À, quay lên pen. Together? That's it. Vậy ạ. Ngay đi. V polovici cesty pohonič zoskočil zo slona a chlapcov nechal samých na slonovi. Slon asi ani nevedel, či niekto na ňom sedí. Onechával ich chobotom, potom išiel trochu ďalej a začal sa krmiť, trhať konáre. Pohonič ho ovládal iba slovnými povelmi, za chvíľu sa vrátil a pokračoval sa. ก็แล้วแต่ควรมึงจะนึกถือชั่วดีและอยู่ไหนกันโลมาแต่โป๊กจังไว้ให้ดี